Reportáži sa vám možno zmení život, alebo aspoň vzhľad. Pretože už vraj neplatí, že všetci starneme. Vraj keď nechceme, tak nemusíme. Vedci rozlúštili ľudský genóm a vynašli spôsob, ako omladnúť. S autorom tejto teórie sme sa stretli v Budapešti a exkluzívne iba nám prezradil, ako môžeme vrátiť späť svoju mladosť. Všetci. Tam, kde sklamala príroda, situáciu zachraňujú plastickí chirurgovia a korektívne operácie. Veda však dnes ponúka aj iné, prírodné riešenie. Teraz vieme, že existuje niečo, čo môžeme urobiť so starnutím. Už to nie je iba mýtus. Naše telo nemusí zostárnuť, keď starneme vekom. Všetci starneme a všetci chceme vyzerať mladšie. Celebrity na celom svete sa neubránili vrázkam, aj keď majú všetky peniaze sveta. Ako si potom môžeme mladosť prinavrátiť my? Veríme, že dokážeme kontrolovať gény. Nemeníme ich, len meníme ich správanie. To, ako vplývajú na náš život a na naše telo. Dodávame im látky, ktoré im pomáhajú obnoviť funkčnosť, ktorú starnutím strácajú. Jedna vec, ktorú gény robia, je, že produkujú proteíny. A vedci tvrdia, že práve produkciu proteínov v našich génoch vedia obnoviť. Tie sa potom začnú správať ako za mladá. Telo potom začína akoby mladnúť. Teraz dokážeme reaktivovať tie gény, ktoré prestali fungovať, keď sme zostarli. Dokážeme im dodať potrebné látky na to, aby fungovali tak, ako fungovali pred 20 rokmi. Teória doktora Changa vraj znovu navráti mladosť telu, stúpa sexuálna a spirituálna mladosť. Údajne predlžuje život, ale nebudeme s ňou žiť večne. Nakoniec všetci z nás umrú. Pomocou našej teórie však budeme vyzerať a cítiť sa mladšie oveľa viac rokov. So starobou prichádzajú aj choroby. Doktor Chang tvrdí, že aj im dokáže predísť. Jeho teória, že starnutie je mýtus, tvrdí, že môžeme všetci umrieť zdraví. Väčšina ochorení, ktorých sa bojíme, sú veľmi viazané na náš vek. Väčšinou na ne ochorejú starí ľudia. Cukrovka typu 2 je klasický príklad, ale aj porážka či srdcový infarkt. Aj tie majú väčšie riziká vo vyššom veku. My sa sústredíme viac na prevenciu ochorení, nie na ich liečbu. Nič však nie je zadarmo a neexistuje pilulka večnej mladosti. Na prinavrátenie krásy musíme zmeniť aj naše zvyky a hlavne zlozvyky. Dôležité tiež je, aby sme zmenili aj svoj život. Musíte prestať fajčiť, udržať si zdravú váhu, vyhýbať sa dlhému pobytu na slnku. Náš mozog kontroluje veľa vecí v našom tele, vrátane zdravia. Zostať šťastným a pozitívnym je tiež jedno z pravidiel toho, aby sme žili dlhý a zdravý život. Mnohí tvrdia, že im nové vedecké objavy prinavrátili mladosť. Pre iných sú ale vrásky a starnutie prirodzenou súčasťou života, ktorej sa nechcú vzdať. Ako som už spomínala, prázdniny a dovolenky sú tu už od